Jeseňová lekárska fakulta každoročne organizuje Deň otvorených dverí, ktorý je zameraný na to, aby sme predstavili v podstate fakultu, priestory, študijné programy, ktoré poskytujeme uchádzačom o štúdium na našej fakulte. Ako študent, keby som sa uchádzal niekde o štúdium, tých možností teraz je veľa a musím vyberať z rôznych informácií, môžem sledovať niečo na webe, nejaké recenzie, ale sám ako rodič viem, že chcem, aby i ten rodič sa na to pozrel, kde to dieťa následne bude študovať, aby vedeli porovnať možno, že medzi Bratislavou, Košicami, českými lekárskymi fakultami, kde to štúdium je možné a čomu sa následne, alebo kde následne strávia veľkú časť svojho štúdia alebo svojho života. Je to nádherný deň pre nás, aj keď je veľmi náročný, pretože naozaj celé týždne celý tým ľudí pripravuje sa na tento deň, aby sme sa ukázali v čo najlepšom svetle, ale teda verím, že sa to podarí a že tie reakcie dnes budú pozitívne. Na vec je tá, ako možno vnímajú z ústneho podania, alebo ako sa dočítajú, a iné, keď človek zachytí, poviem to tak, nejaké vibrácie tej fakulty a že či to je skutočne pravda, všetko, čo sa píše, nakoniec môžu si to ohmatať, môžu to vidieť, môžu sa porozprávať so študentami, ktorí už u nás študujú, a myslím si, že to je asi taká najlepšia referencia. My sme radi, že teda naša fakulta nepatrí k tým veľkým, patrí k tým najmenším v rámci československého priestoru, keď tak poviem. To znamená, že aj ten prístup v rámci štúdia k študentom je oveľa personalizovanejší, osobnejší. Poznáme navzájom ako študentov, tak aj učitelia medzi sebou. Prostredie, ktoré je v Martine, je fantastické v tom, že tu nie je toľko rozptýľovačov. Naopak, ak je niečo, tak je to práve tá príroda, ktorej sa tešíme. Mesto vychádza veľmi v ústretí v tom, že je tu či kultúrne, či športové vyžitie pre našich uchádzačov alebo teda študentov, a práve v tom si myslím, že je výhoda u nás. Ďalšou výhodou nesporne je i to, že kapacity ubytovania pre študentov, ktoré máme, sú výrazne nadpriemerné v porovnaní s inými vysokými školami. Naši študenti sú veľmi aktívni, aj rodičia, aj študenti si, alebo teda uchádzači si mohli teraz pozrieť a vypočuť od študentov priamo, čo všetko sa tu deje, a dokonca môže byť niekedy dojem, že viac robia mimoškolské aktivity ako školu, čo nie je celkom pravda, ale tá pestrosť, tá paleta toho, čo všetko poskytujeme, je ozaj veľká, a sme radi, že aj naši študenti sa už aktivizujú v tom organizovaní voľného času, prípadne aktivít, ktoré doplňajú ich štúdium, a následne ich to pripravuje aj k takým tým postojom, prístupom v rámci ďalšej kariéry. Čo vám tento dnešný deň dal? No tak uvidela som vlastne veľa vecí, ktorých sa môžem zúčastniť, či už mimo štúdia, mimo školské aktivity, aké sú tu možnosti, taktiež kde študovať všade, videla som priestory a takto, takže určite mi to pomohlo v rozhodovaní sa. Prišla som sem, pretože teda už dlho chcem študovať medicínu, a teda ten Martin je jednak blízko, jednak tu mám rodinu a hovorí sa, že je to teda najlepšia lekárska fakulta na Slovensku. Veľmi sa mi páči Deň otvorených dverí, pretože tu vysvetľujú mnohé veci, napríklad o štúdium samotnom, ale aj ukážka predmetov, že napríklad aj tá biofyzika nie je strašiak, ale využíva sa tam presne stanové veci, ktoré budeme využívať v praxi. Je tu akože veľa zaujímavých priestorov aj ľudí. Mohli sme robiť pokus pri pozorovaní pH a zmeny farby, videli sme sono a rôzne princípy fyziky v medicíne.